Dámy a páni, vítam vás pri novom videjku. Dneska tu budeme mať duel s Jakixom, tak ak sa vám bude videjko páčiť, nezabudnite like, odber a my ideme na video. Tak to vypadáme jak bot. Indovský však. Celkom hej. A keby ma spoznali v realite. To není pumpa, Dority. Mám AR-ko. Mám toto. Tam. Hodil som tam tú retu, čo vyznačuje. To je dobrá. To mi dalo fakt full damage. Chceš shotgun? Hej, tady žiadnu nemám. My máme double mark. Jen to pickaxovať. Jaký si ten upgrade mal? Kto mi dal? Ten bot. Máte tvoje, to je moje. Dobré, nič moc. Pojďme kúpiť mytické broky. Hej. Počkej, stoj, hodím oné, medic. To je aspoň, ja to tak volám, sorry. Môže pickaxovať. Hej, Marek, si tu nedýdajme túto. Marek, môžem sa tu túto vyťať. Je posledný. Kde je tá mytická pumpa? Kde je shop? No ona není... poď tam. Tam není tá mytická, tam není tá mytická. Ona je... Poď tam. Tu na? Áno, ona je tam. Tak poď na to modré. Ja už tam za chvíľu som. Aha, tajný trezor. Ty presaď mi dopredu, ty Jožo. Poď tam dancing. Mám veľkú sensku? Hej. To bude za to Marek. Máš rýchlejšiu? A tuto ich dáme, Marek. No ja mám sensku, že 5. Tuto. Ja mám 4, ale teď dám papierik a rýchlejšiu. Keď dáš čo? Papierik. Ty máš... Kde papierik? Keď vyhodíš, tak máš papierik v rukách. Není mytická. Fighting. Je legendárna, tu není mytická. Dopier dole. Tak tá mytická je potom... Tu na. Marek, tu dáme tu. Tuto je to stále. A mne sa Aha, zdá, je že tu to... mytická, už som sa zbavil. Je? Hej. Kupuješ si ju? Už som si ju kúpil. Je tu capek. Je na kopci. Ale potom on nečil. Už mám, nemám žiadne makro. Oh yeah. Hore.
Ideme ho? Dostal 102, ale nechaj ho, presta to. Prečo to? Idem na tento shop. Ja tam asi nejdem, to už je zbytočné podľa mňa. Ja nemám žiadnu pampu, vieš? Ty si nekúpil tú mytickú? Však tam musíš iba jednu kúpiť. Iba jednu? Hej. Tam ich nemáš nekonečne. Lebo väčšinou oni to potom upravovali, lebo tam ich bývalo viac. Tu máš túto. A by the way, mal si tam zlatú. Dopredu ich Za ten coin. Ak chceš. Hej, ja tam nesedaj. To je tvoje? Hej. Hej, určite. Hej, tak pozri sa. Daj na to meno. No, daj na meno to, vidíš to? Kde si kúpil? Uhni stade. Kde si kúpil? To... Ja už ani neviem. Koľko stálo? Pekné? Dá sa. Aj ten boost je pekný, však? Ja som si chcel kúpiť ten Huracan, ale nemal som na ňo výbavky. Kámo. Poďme na medailónovú. Dík. Dal som ti aj gold zónu. Poď na tie fighty a... Počkaj, avtičko. Premením, pozeraj, aby si mi veril. Ja henta nepremeníš, či? Aha, no toto premieňaš na Balorák. Jaže SUVčko. Nie. Počkaj, jemu to And dead? A to není NPCčko, či? Dead. Dead. A mlťací sú v zóne. Teď si mi stvoril. Aha, oni išli tam, však boli pred chvíľou tu na. Hej no. Kúpim NPCčko. Ty si ho kúpil? Hej. Poď za mlťací. Oni sú v zóne, ja ich nechápem. Oni šli do shopu na tú pampu. Hej, ktorú som kúpil. Kudáci. Zbytočne tam neišli. Presne sú tu. Už idú preč. Hej. Chceš ten zvuk? To je Harley tak víc. To čo si dostal? Poď do hora. Nemôžem. Rakovina má tu fajty. Super. Jak si tupý musí byť, že mi fajty NPCčko. No. Akože už som toho videl veľa. Hello, what are you from? I'm from Quest. Please, get out, bro. Get out. To ten jeho teammate a ja som mu teammatea zabil. Preč? Nie, nezabil som mu teammatea, ja som inému zabil teammatea. Myslíš, že to tak? 34. Nepomáhá. Ja musím... Come on, neviem, kde je.
Komu tu kde Je sa strašne fajtite? Neviem. Máš niečo na rotate, že by som to podkopal? Nie. Tak ja ťa zdvihnem, keď tak. O, oni začínajú. Podkop to. A 30 moc tam, ale musíte ísť. Musíte ísť. Jaj, O, to som nečakal. Zoberiem ti brokadu. Ja som nevedel, že ťa to zabije úplne. No to je jedno, idem ťa zdvihnúť. Je mŕtvý. No cápek mal jedno. Je mŕtvý. To si ho mohol aj vyspamovať. Medec. Nie sme. No pozri, ja môj čas idú po tebe. Musím si ísť kúpiť fialový. No a potrebujem sa ísť ešte tam pripraviť. Na čo? Tam mám loot, náboje, všetko. Koľko to je zóna? Ja sa už bude brať po 2 gasový. a zase. Aha, vidíme levelov. Mám 3 metky tyčiu, Aha, nemám ani jeden. 21 bandaží. Okej? Predo mnou sú. 50 dole. Nice! Hlava.